Vítajte pri sledovaní alebo počúvaní nového podcastu a podcastovej relácie Internacionály, kde sa budeme na pravidelnej báze stretávať s bývalými vynikajúcimi slovenskými futbalistami, ktorí vo svojej dobe patrili medzi absolútnu svetovú špičku. Majú na konte mnoho úspechov, počas kariéry nazbierali aj veľa zážitkov a myslím si, že rozhodne majú aj čo povedať. Ja som Samo Prekop a mojím prvým hosťom je bývalý vynikajúci útočník, futbalový svetobežník a neskôr aj funkcionár a tiež riaditeľ KLK, teda klubu ligových kanonierov, Tomáš Medveď. Tak vitaj. Ďakujem za pozvanie a dúfam, že diváci a poslucháči zažijú veľmi peknú novú vec, ktorú sme vymysleli. Začneme práve tým, keďže sme tu preto, aby sme trošku priblížili divákom takých tých starších hráčov, ktorí možno zmizli z tej žiary reflektorov a má to celé pod záštitou Internacionály, klub ligových kanonierov. To sú dve také podstránky, ale jednej organizácie ako keby. A ty si šéf alebo riaditeľ toho KLK, takže skús predstaviť, o čo vlastne ide. Tak projekt Internacionálov Slovenska, tak to je zoskupenie legendárnych hráčov Československa a slovenskej histórie, ktorí behali a bavili ľudí na zelených trávnikov. Samozrejme sú tam aj trenéri a osobnosti tejto histórie. No a klub ligových kanonierov, to sú všetko takisto legendárni hviezdni útočníci alebo ofenzívni hráči, ktorí strelili viac ako 100 gólov v lige, či už našej alebo v zahraničnej. No a tieto dve zoskupenia sme s nejakým spôsobom spojili, lebo naozaj to hviezdne obsadenie, ktoré tam je, tak by som povedal, splýva do seba a je to ľahšie aj na logistiku pre nás. Tak dám ti takú kontrolnú otázku, aby sme si overili tvoje znalosti. Kto je najlepším slovenským strelcom v histórii? No, ako žijúci či nežijúci? Tak nežijúci je pán Kubala, 202 gólov a žijúci je Jožko Kožlej, 177. Veľmi správne, takže touto skúškou si prešiel. Prečo ste sa rozhodli rozbehnúť ten KLK na Slovensku? Lebo vieme, že ten prapôvod je v Česku. Tam vychádzal magazín Gól, ktorý stojí za celou tou myšlienkou. A v Česku to má veľkú tradíciu, ale u nás to potom išlo tak do úzadia. A ty vlastne stojíš aj za tým, že zase sa to rozbieha aj na Slovensku. Tak prečo? Tak bola by obrovská škoda nechať zaniknúť takýto veľký, by som povedal, klub kanonierov, ktorý vlastne má počiatok roku 1976. To bol založených Československých ligových kanonírov a vlastne nejaký prapôvod toho má z Ruska bola prinesená táto myšlienka, ktorá vlastne sa pretavila do toho Československého spolku. Zahrňalo to vtedy hráčov Československých ligy. Tam bolo málo ľudí, ktorí hrávalo tak nejak vonku. No a prečo? Tak lebo po rozdelení Slovenska sa tieto dva kluby nejakým spôsobom rozdelili. Automaticky relatívne skoro zanikol slovenský. Český pokračoval ďalej, bol združený pod zväzom českým. Mal normálne oddelenie, bol vlastne pod časopisom Gól, ako si už hovoril. Vedený ďalej a sa rozvíjal, pracoval. A náš, by som povedal, tak bol v takom totálnom súteréne a partia nadšencov ako Peťo Vzduch, Peťo Diveky, Gregor Mároš to nejakým spôsobom trošku sa snažili oprášiť. Na dlhé naliehanie ma nejakým spôsobom prehovorili, že by sme to mohli nejakým spôsobom dať na kopu aj u nás na Slovensku. Tak som sa na to dal a spolu sme založili občianske združenie Slovenského klubu ligových kanonierov a takým spôsobom sme požiadali o členstvo aj ako pridruženého člena zväz. Tým pádom, keď sme mali už právnu identitu, tak už sme vlastne mohli znova na svetlo sveta dať našu celú slovenskú enklavu a začali sme vlastne nanovo budovať, samozrejme s podporou našich českých kolegov, náš slovenský klub ligových kanonierov a som veľmi rád, že po minulý rok sme mali 10 ročnicu, kedy vlastne sa nanovo datujeme. Sa nám podarilo vybudovať naozaj veľmi lukratívny, alebo by som povedal slávny už klub ligových kanonierov slovenských. Aká je hlavná činnosť KLK, lebo nie je to len niečo ako Sieň slávy, že iba zoznam futbalistov, ale aj organizujete rôzne veci, takže aká je tá hlavná činnosť? Áno, tak jedna vec je to, že má to byť vlastne publicistická
vec, kde na Wikipedii tí ľudia, všetky záujemcovia alebo fanúšikovia si môžu pozrieť všetky tie veci, ako sme sa založili, a koľko tých hráči odohrali, kde hrávali, koľko golov dali, v akých ligách dávali. Čiže tá štatistická vec je jedna, kde tí ľudia si môžu prísť. A potom samozrejme je taká tá spoločenská, kde navštevujeme rôzne besedy. Pod hlavičkou KLK sme organizovali rôzne konferencie, rôzne podujatia pre deti, mladých, starších. A začali sme hrávať aj takéto malé zápasy. Čiže, a tam sa zrodila prepojenie aj s internacionálmi, keďže internacionál je oveľa viac ako KLK, tak sme začínali nejakým spôsobom spolupracovať, potom sa to zlúčilo. Ale keďže rozprávame sa o ten KLK, tak asi pred 3 rokmi sa nám podarilo využiť to, že sme mali možnosť urobiť publikáciu. A tú publikáciu sme nazvali takisto, ako sa voláme, že Klub ligových kanonierov. V pomoci mladých liet sa nám podarila urobiť krásna publikácia, ktorá mapuje vlastne život všetkých našich kanonierov, aj tých žijúcich, aj nežijúcich. Podarilo sa nám zohnať fotky. Kniha má veľmi krásnu kartušu, veľmi dobré farby, bola predávaná, dokonca ešte nejakých pár vytlačkov máme na sklade, čiže bola veľmi úspešná a sa tešíme, že vlastne budeme musieť urobiť druhé vydanie, keďže nám vstúpil do klubu Miško Ďuriš a máme 2 chlapcov, ktorí sú tesne pred bránami. Takže ďalšia je tá publicistická. Pred 2 rokmi sme vydali kalendár k príležitosti 10. výročia a tento rok plánujeme vydať špeciálny odznak, ktorý vlastne mapuje naše, by som povedal, vstupy do toho klubu ligových kanonierov. Každý z nás dostane, a samozrejme aj tí nežijúci in memoriam dostanú číslo, ktoré bude vygravírované v tom odznaku a samozrejme aj tá laická, aj odborná verejnosť si to bude môcť kúpiť samozrejme tiež. Tú knihu, ktorú si spomínal, máme aj tu, takže musím potvrdiť, že naozaj veľmi pekná a takisto aj hrubá, takže tých informácií tam asi bude naozaj hojne. Viem, že ambíciou KLK bolo aj pomáhať futbalistom po konci kariéry alebo s takým prechodom z kariéry z aktívneho hráča do toho bežného života. Asi na to malo vplyv aj tie nešťastia, čo sa stali napríklad Jurovi Halanárovi alebo Radovi Kunzovi. V tomto ste sa nejako posunuli, že rieši sa niečo takéto? Tak začalo sa to nejakým spôsobom aj riešiť v spolupráci s LOSkou, s Ligou na ochranu slovenských športovcov, kde som aj podpredseda a je to asociácia hrácka, kde vlastne toto je taká naša hlavná úloha dávať nádej alebo dávať nejakým spôsobom pomoc hráčom, ktorí skončia profesionálnu kariéru, či sú futbalisti alebo v iných športoch. Bolo to prepojenie aj s klubom ligových kanonierov a aj s bohužiaľ nešťastnými udalosťami nášho člena, ktorý nedobrovoľne opustil tento svet. A veľa takýchto akcií, by som povedal, s podporou aj internacionálov, klubu ligových kanonierov, LOSky, aj zväzu, sa snažíme nejakým spôsobom, alebo sme sa už posnažili vymyslieť, aby tí naši napríklad hráči, alebo tie naše skúsenosti, ktoré som načerpal aj ja počas kariéry a hlavne po kariére, kde ten život je veľmi ťažký a veľmi náročný na psychiku, na zaradenie sa do sveta a už aj projekt duálnej kariéry, ktoré som nazval Život po živote, ktorý vlastne sme aplikovali do všetkých akadémií na Slovenskom futbalovom zväze. Mal veľký úspech, popri tom sme urobili aj film, ktorý mal názov Football Story o Martinovi Murckovi, ktorý vlastne bol jeden vynikajúci futbalista, mladý, ktorý mal našliapnuté naozaj do svetového futbalu a pred podpisom zmluvy medzi, myslím si, Manchester alebo Norimberg tesne predtým havaroval, nie vlastnou vinou a jeho kariéra sa absolútne neuberala tým smerom, aký mala a mal problémy naozaj prežiť. Nakoniec sa to podarilo prežiť a na jeho vlastne živote sme postavili film,
ktorý vlastne mapuje to, že čo sa môže stať, keď to nevidie tak, ako si predstavujeme. Poďme trošku na veselšiu nôtu. Na pôdoryse klubu ligových kanonierov potom vznikol ten projekt, ktorý si už spomínal, KLK Internacionáli. O čo ide? Tak ako som už povedal, Internacionále Slovenska a klub ligových kanonierov sa asi pred 3-4 rokmi spojili a organizujú spoločné akcie, benefičné zápasy, zápasy medzinárodné, zápasy pri výročiach, popularizujú fotbal a hlavne pripomínajú si legendárnych hráčov histórie. A pribrali sme k tomu ešte aj projekt Grassroots, to je veľmi zaujímavý projekt Slovenského futbalového zväzu pre mládežnícky fotbal, takisto popularizácia športu. A s nimi chodíme na rôzne turné po mestách, mestečkách a nejakým spôsobom nabádame ľudí, aby sa prišli pozrieť tie veľké legendy na našich exibičných zápasoch a popri tom je program na malých ihriskách, kde propagujeme ten futbal. Môžu si tam zahrať rodičia, maminy, ocinovia so svojimi ratolesťami spoločnosti legendárnych hráčov. Sú tam rôzne ocenenia, sú tam tie rôzne súťaže, ktoré vlastne poskytujeme. Takže tento projekt je veľmi pekný a nájde si tam kto príde, či už je zo staršej generácie, alebo z tých mladých detí. Akých hráčov máte na súpiske, na koho sa fanúšikovia môžu tešiť, keď prídu na nejakú vašu akciu? Tak snažíme sa robiť rôzne vekové kategórie. Máme hráčov, ktorí už bohužiaľ zo zdravotných dôvodov nemôžu hrávať, ale boli to naozaj gigantické osobnosti československej a slovenskej histórie, ako bol pán Galis, pán Petráš, pán Jurkemik, z východu Daňko, pán Štafura, pán Králka, tých mladších kategóriách Kinder, Pecko, Semeník, Kožlej, Zvara, už som chcel povedať Jakubko, to je tá tretia partia, ale Glonek. No a potom tá mladšia partia, tá najmladšia, taká, čo môže, lebo vlastne sa snažíme ísť na 40 a vyššie. To je vlastne taká hranica, ktorej môžu vstúpiť do nášho klubu Internacionála a klubu ligových kanonierov. Tak tam je Hološko, Jakubko, Ivana, Had a priberáme už ďalších a už sme mohli mať prvé štarty našich veľkých legendárnych hráčov, ktorí teraz v nedávnej minulosti skončili a dúfajme, že nám veľmi pomôžu a už sa veľmi tešia na svoj štart u nás v klube Internacionále ligových kanonierov. Je to Máťoš Krteľ a Marek Hamšík. Čiže samé veľké mená, čiže určite výborná pozvánka pre divákov, aby sa prišli pozrieť ešte na takéto legendy na hracej ploche. Viem, že máte za sebou už veľa zápasov v takomto zložení a máte aj pomerne nahustený ten kalendár v niektorých mesiacoch. Aké zaujímavé akcie máte za sebou? Tak, jak si povedal, že máme to niekedy nahustené, že veľa ľudí sa smeje a hovorí, že vy hráte viac zápasov ako hráči v lige, hej. Tak áno, ako snažím sa to nejakým spôsobom robiť tak, aby tí chalani mali vyplnený čas a naozaj sa im to veľmi páči a chodia, stretávame sa a máme pocit znova, že žijeme. A to sú také tie veci navracania tej životnej energie pre tých hráčov. Je tam dobrá partia, vytvorilo sa znovu, tie priateľstvá sa oživili. Začali sme vlastne asi pred covidom, keď to tak môžeme mapovať, v roku 2018 malou akciou, myslím si v Kolárove, to bola taká spojená akcia klubu kanonierov a internacionálov a vtedy sme začali vlastne písať tú históriu spoločných zápasov, že si spomínam, to bol zápas v Kromneříži, kde sme to spojili nad úrovňou, to sa volalo Kanoníři v Kromneříži a to bola jedna prvá veľká taká akcia, taká medzinárodná, kde prišli naozaj veľké legendy, či českej alebo slovenskej histórie, kanonieri a naozaj veľmi zaujímaví ľudia v krásnom mestečku Kromneříž. A tam sme vlastne začali tú celú púť takých tých väčších organizačných vecí a zápasov, ktoré naozaj boli zaujímavé pre televíziu, pre tých ľudí. Tam bola fantastická návšteva, bolo 3,5 tisíca ľudí. A tak sme začínali hrať už aj zápasy samozrejme s Čechmi, potom v tých mestách, potom sme začínali chodiť už aj vonku
Prvý taký zápas bol v Bačskom Petrovci pred rokom, kde sme hrali proti Červenej Zvezde Beograd, potom zase zápas s Baníkom Ostrava, veľký výlet, prvý taký letecký bol na Cypre. No a teraz tento rok sme začali naozaj veľkým zápasom so španielským ligovým majstrom veteránov vo Fuengirole, kde vlastne sme porazili pri naozaj krásnej akcii španielského majstra a tým pádom sme si otvorili veľké dvere a tie ponuky sa nám už iba hrnú a teraz akurát včera sme sa vrátili z Kovačice, z veľmi úspešného zápasu a boli sme pozrieť tých našich krajanov znovu v tej lokalite. Ako sme boli v Bačkom Petrovci, tak teraz sme boli v Kovačici a bol to síce náročný zápas, veľmi, ale nakoniec víťazný, ale vo finále nejde a ten výsledky je hlavne o to, že sme si mohli zase sa stretnúť, mohli sme urobiť veľa pekných vecí, zážitkov. Samozrejme, na našich zápasov už sú prítomní aj veľvyslanci, je prítomný zástupca Ministerstva cestovného ruchu a športu a takisto aj vždycky domáci, buď primátor alebo starosta. Má to taký celospoločenský význam, takže pod gestiou Slovenského futbalového zväzu a Ministerstva cestovného ruchu a športu chodíme na tieto akcie aj v zahraničí a už budeme chodiť aj doma. Ten Kromneříž, čo si spomínal, tak to mám v živej pamäti aj ja, lebo utkvel mi v pamäti ten názov, lebo to je taký krkolomný pre Slováka, Kanoníři v Kromneříži, takže na tom som si párkrát vylámal jazyk. No ale aké sú plány KLK Internacionálov do budúcnosti? Je cieľom napodobniť také veľké zahraničné zápasy legend, ktoré sa tešia obľúbe? Vieme, že keď je nejaké legendárne El Clásico napríklad, tak sa to hrá pred vypredaným štadiónom. Samozrejme by sme chceli čo najviac ľudí pozvať na naše akcie, najviac ľudí, aby sa prišlo pozrieť nielen na tú akciu, ale samostatne tie popri akcie, ktoré sú či už s deťmi, či už možno nejaké besedy, ktoré budú, či už to posedenie po tých zápasoch, nejaké autogramiady, ktoré máme pri každých našej akcii. Chceli by sme hlavne to, aby moja taká vízia to nielen sa stretávať, čo je tá najdôležitejšia, a tým chlapcom dávať tú životodárnu energiu. Viem, čo to je, ako keď človek skončí a nejakým spôsobom je veľmi ťažko sa zaradiť, strašne ti to chýba, miluješ ten šport, miluješ ten futbal a hlava by chcela, nohy už nie, aj na tých zápasov to je srandovné niekedy, že už naozaj meleme z posledného, ale vždycky to posedenie medzi vlastne kamarátmi, medzi ľuďmi, ktorí sme spolu hrali, alebo spoluhráčmi, bývalými, alebo protihráčmi, je to najdôležitejšie, že máme pocit, že znova žiješ, že znova máš pocit, máš prečo žiť a chceme nadbádať aj chceme urobiť aj možno aj nejakú nadáciu. Chceme nejakým spôsobom viac snažiť sa robiť aj benefičné akcie, ktoré prispievajú možno pre nemocnice, možno nejaký klub, možno žiacké podpora žiackého a všeobecne podpora fotbalu, aby sa zase tie deti navrátili späť na štadióny. Môj taký sen je to, čo každý rok urobiť 1, 2, 3 akcie naozaj na špičkovej úrovni, medzinárodné. Budúci rok si myslím, nás čaká veľký zápas na maďarskej pôde s maďarským národiakom a odveta so Španielmi. Je tu jedna vec, ktorú nechcem predbiehať, ale bude to takisto v Španielsku v lete. Bude to veľká akcia na pripomenutie jedného velikána, ktorý tu už bohužiaľ nie je, ale robíme všetko preto, aby sme si pripomenuli jeho úžasnú kariéru práve tam, kde hrával. No a posledná vec je to, aby sme hrávali, to je taká moja vízia, myšlienka, aby sme hrávali, buď keď sa hrajú teraz Liga národov, alebo kvalifikácie na svet, alebo na Európu, alebo prípravné zápasy národného tímu, takže by sme hrávali vlastne pred zápasy, deň predtým, pred národným tímom, normálne reprezentácia tých daných krajín, ktorí budú hrať potom buď kvalifikáciu, alebo prípravný zápas. To je určite lákadlo aj pre fanúšikov naozaj, že ešte, keď to tak poviem, posledný krát, alebo znovu si môžu pozrieť práve tieto legendy na trávniku, ktoré už štandardne v súťažiach nemôžu sledovať. Hlavne pre tých starších, teda pripomenúť si tie časy, keď možno ste naozaj hrávali pravidelne každý víkend. No teraz je to tak, že niekedy cez leto hráme pravidelne každý víkend a máme toho plné zuby, ale niekedy si hovorila, že už nevládzeme, ale stále sa stretneme, stále to nejakým spôsobom odpajdáme. Aj keď krývajúci alebo v bolestiach.
tak naozaj to stretávanie je veľmi dôležité. Hlavne, aby sa nejakým spôsobom mienka v spoločnosti na tých bývalých legendárnych hráčov trošku zmenila a trošku viacej sa vnímala nielen dúfajme, že táto nová vláda nám poskytne viac možností ako to, čo bolo predtým a naozaj máme veľmi dobre rozbehnutý vzťah s Ministerstvom cestovného ruchu a športu. Chodia nás podporovať a dúfajme, že aj tá spoločnosť, aj projekty, ktoré by mohli pomôcť, myslím si, že veľmi ťažkému životu hráčov po športovej kariére a hlavne, keď už prichádzajú zranenia a problémy, tak väčšinou tí ľudia odchádzali do zabudnutia a na zahraničí to je práve, že naopak, že vlastne na tých ľudí ten štát, tá spoločnosť, ten klub, tá federácia dbá a pomáha im v svojom obyčajnom, normálnom živote po športovej kariére. A toto je tiež nejaký ďalší cieľ, ktorý na to, aby sme nejakým spôsobom znovu zrodili tú starostlivosť inštitúcií na margo týchto bývalých fantastických hráčov, ktorých bavili ľudí na zelených trávnikoch. Takže tie projekty KLK Internacionály sme si predstavili, vďaka tomu sme sa tu vlastne aj stretli, ale poďme si trošku zaspomínať na tvoju kariéru, lebo tu si mal naozaj zaujímavú. Ako som na začiatku spomínal, tak ty si bol veľký futbalový svetobežník, vystriedal si dokonca 14 klubov, čo sa nepodarí len tak hocikomu. Vieš ich vôbec všetky vymenovať? No, viem, že v Košiciach som bol asi v 2, v Bratislave v 3. Potom bola tam, myslím si, že Bystrica, Humenné, v Čechách to boli Drnovice, Zlín, Viktor Žižkov, tam niektoré kluby dokonca skoro aj neboli zaznamenané. Niektorí som sa vrátil viackrát. To znamená Inter Bratislava, tu vlastne som hovoril bratislavské kluby, áno. V Číne som bol, v Nemecku som hrával, tak možno som niečo zabudol, ale bolo toho naozaj veľa. Nebola to nejakým spôsobom to, čo som chcel dokázať, že stále som bol v nejakom inom mieste, proste teraz by som to veľa vecí urobil ináč, ale na jednu stranu obrovské skúsenosti do života. Videl som veľa rôznych ľudí, veľa rôznych miest, krajín, a ma to určite obohatilo, aj keď každému pripomínam, že je najdôležitejšie si vybudovať kariéru niekde v nejakom 1-2 kluboch a byť nejakou súčasťou toho klubu potom, lebo potom sa úplne ináč na teba dbá alebo pozerá, keď si bol stále niekde inde a vlastne nikto ťa nevie špecifikovať vlastne kam patríš. To je asi to najdôležitejšie. Nájsť si tam niekde po kariére nejaké miesto, kde vlastne buď ten klub, kde som bol najdlhšie alebo mám najlepšie kontakty, tak aby som naďalej mohol byť funkcionár alebo nejakým spôsobom tréner alebo niečo v spoločnosti mohol dávať tie svoje skúsenosti ďalším generáciám. To súhlasím, že tí futbalisti, čo vystriedali viacero klubov, tak asi majú viacero zážitkov z rôznych kútov sveta, čo je určite zaujímavé, ale na druhej strane tí, čo boli celú kariéru v jednom klube, napríklad Paolo Maldini, tak ten je totálna legenda toho klubu a vážia si ho tam a presne. Aj tí fanúšikovia majú k tomu iný vzťah, takže neľutuješ, že sa ti niečo takéto podarilo zostať, aspoň keď nie v jednom, tak aspoň v 2 alebo 3 kluboch? Tak samozrejme, že veľa vecí ľutujem, veľa vecí som urobil nie tak, ako som mal, ale tak sa hovorím, že život máme jeden a nie je niekedy čas na opravy, vlastne nie je čas na opravy, proste ono to ide kontinuálne, tých skúseností mám habadej, samozrejme veľa vecí by som spravil ináč. Niekedy bola moja tá taká prchká povaha, keď som bol mladý, človek si úplne iné veci vážil, ináč pozeral viac na seba, nie na okolo a viac do budúcnosti. To presne to sú tie aj diely tých vecí, ktoré tej duálnej kariére, ktoré vysvetľujem tým mladým reprezentantom, mladým hráčom, že rozmýšľajte na to, čo keď náhodou sa im to nepodarí. Aby ste mali možnosť B, C, voľby v živote, keď naozaj skončíte s kariérou, aby ste si, jak sa hovorí, nerobilo viac nepriateľov ako priateľov. Je dôležité, aby ste sa vždy rozchádzali v tom klube čo najlepšie možné, lebo nikdy neviete, aký klub vás osloví, akí ľudia vás môžu osloviť a to je to veľmi dôležité. Veľa vecí som neurobil tak, ako som chcel. Samozrejme, aj tie kluby vlastne ma používali ako materiál na zarobenie a to tak je. Vlastne ten profesionálny futbal je niekedy krutý, niekedy je úžasný, ale je to veľmi vrtkavé. Takže treba si to naozaj uvedomovať, že veľa krásnych momentov tam nie je. Viac je to tvrdej roboty a je to strašne oveľa o šťastí, ktoré musíte mať.
No a teda tých klubov si vystriedal naozaj neúrekom. Niektoré, ako si spomínal aj ty sám, si musel odtiaľ odísť, lebo mali veľké finančné problémy. Ale poďme na tú pozitívnejšiu stránku. V ktorom ti bolo najlepšie? Poviem, že v každom bolo aj super obdobie, aj keď niektorí boli fakt iba ťažké muky. Ale tak samozrejme ten klub v Košiciach, kde vlastne som sa narodil a kde som vlastne pôsobil či roky, alebo Košický VSS, v Košickej VSS som vlastne prežil od vlastne celú mládež až po prvý štart v seniorskom tíme. No a v Interi bolo tiež veľmi pekné obdobie, ale v Petržalke som takisto a v Banskej Bystrici som strávil najdlhší čas a to boli kluby, ktoré mi tak utkveli v srdci a zažil som tam viacej tých sezón, ako väčšinou som bol tak na sezónu a pol, dva v tých kluboch, tak toto boli také, kde som vlastne prežil viac tých sezón, alebo som sa vracal do toho, mám tam viac zážitkov a viac, by som povedal, kamarátstiev. Potom boli také tie, by som povedal, rýchlostanice, ako čo som bol v Číne, alebo v Nemecku, alebo v Slovane. Ale aj to boli veľmi obohacujúce veci, ktoré samozrejme človek, keď už rozmýšľa ináč, keď je trošku starší a skúsenejší, tak by vyhodnotil ináč a určite by som sa nehrabal niekde a inde a vydržal možno nejakú tú ťažšiu 1 sezónu, 2 sezóny, keď vás ten tréner nedáva a príde druhý a mohol som dokázať viacej, ako som dokázal. A práve v Slovane si získal svoj jediný titul, ak sa nemýlim. Ako si spomínaš na toto obdobie? Tie oslavy bývajú často divoké, takže keď sa tam človek už dostane, tak potom si to chce aj užiť. Aké to bolo? Tak ja, keď tak zoberme, ja som bol v Slovane vtedy sezónu predtým, potom prišlo k prebudovania kádra a ja som vlastne opustil ten káder už v polovici. Takže bohužiaľ som tie oslavy nemohol zažiť a určite je to také, že nikdy som tie oslavy tak si nemohol užiť, lebo som buď bol niekde preč, alebo som vlastne nedokončil tú sezónu v tom klube, ktorý napríklad v Dánii Slovan ten titul získal. Ale tak vynahral som si to možno v Interi a v iných kluboch, ale v tom Interi tak sme si vyhrali ten slovenský pohár. To bolo tiež veľmi pekné, nejakým spôsobom pekný počin, ktorý sa nám podaril. Čiže každá tá oslava, či už človek sa zachráni v lige, alebo bojuje o titul, získa nejaký fantastický zápas. V Maďarsku sme sa, by som povedal, mojou takou dosť pridanou hodnotou zachránili. A tam to bolo úžasné, tí ľudia ti tam pomaly nosili od koláčov, pomaly až po svoje dcery, takže bolo to komické, bolo to pekné, ale futbal je veľmi, jak by som povedal, nešťastná nevesta, lebo na jednej strane vás neskutočne vám dá endorfínov, neskutočné zážitky, ale na druhej strane o mesiac vás tí istí ľudia pomaly nechcú pozdraviť, lebo sa vám nepodaril niečo, alebo sa dostanete do nejakých ťažkostí a vždycky z toho kráľa môže byť hneď žobrák. Videl som, že českí hokejisti teraz rozbili pohár pre majstrov sveta. Sú také legendy, že sa pohár zabudne niekde v nejakom podniku a príde sa na to až o nejaký čas. Takže ty nemáš takýto zážitok? Tak samozrejme vieme, že aj ten pohár náš, aj tie rôzne, čo som dostal ten pohár s Interom, viem, že bol plný rôznych tekutín a väčšinou tieto, aj keď som videl tie zábery, samozrejme všetky tie poháre sa pije z neho a tak ďalej. Zažil som aj iné veci a nie osobne, že sa ten pohár rozbije alebo sa poškodí a tak ďalej. A už našťastie sa s tým aj počíta, ale sú to nepríjemné udalosti. Pre mňa napríklad, keď som vyšiel kanoniera alebo v Maďarsku, tak vtedy bolo také pnutie medzi Maďarskom a Slovenskom a som nejakým spôsobom dokázal byť najlepší ligový strelec v maďarskej lige a vždy sa dostávalo auto ako hlavná cena. Hej. Tak, ako, keď som tak už ku koncu vedel, že asi by som to dal, tak som hovoril, no fajn, tak to akože dobré, hej, asi sa odveziem na autičku, bude to fajn. Marek Mintal v tom roku získal tiež titul
Bundeslige, najlepšieho kráľa strelcov. On dostal Dielo a Tuarega. No a ja som mal dostať Suzuki, ale keďže ten hlavný partner zistil, že Slovák vyhral pred všetkými Maďarmi a zahraničnými hráčmi, tak to urobili tak, že mi nie že nedali auto, ale ani nevygravírovali meno na pohár, ktorý mám dodnes doma. A keď by si, myslím si, že aj niekde aj tu, alebo myslím, že nie je. Ale mám ho doma v pivnici a je tam napísané len, že to je akože golkiraj maďarský, ale není tam napísané meno a nie je nič. Čiže ani putovný mi nedali. Takže bolo to také, teraz to beriem ako úsmevné, ale vtedy som bol trošku taký naštvaný, že kurník, že Marek dostal Tuarega a ja som nedostal nič, ani pohár s menom. Takže sú také úsmevné veci. Ale dneska, hovorím, človek zažíva rôzne veci a kľudne dneska by som kľudne vymenil všetko preto, aby som sa možno vrátil ešte na nejaké pár rokov ešte na tú ligovú scénu a nemusel by som dostávať ani poháre, ani nič, ale ešte by som tú vôňu tej kabiny a to je presne to, čo stále hovoríme, že si pripomíname to a máme pocit znova, keď sme na tom ihrisku, aj keď už niekedy nevládzeme ani dobehnúť späť alebo sa potkneme, tak máme pocit, že žijeme. Ale na druhej strane možno aj dobre, že si to auto nedostal, lebo keď si predstavím, že by malo maďarské ešpezetky a s tým by si došiel na Slovensko a hovorí, že tie vzťahy vtedy neboli ideálne, no tak možno by si musel potom ešte platiť rozbité okná a podobné veci. Jasné, no, bolo to sranda. No tak na hranicách mali radi, hej. Ako je pravda, že v Maďarsku, keď sa vám podarí veľký úspech, alebo keď niečo naozaj dokážete, že ste dobrí, tak oni vás uznali. Potom dokonca aj rozhodcovia chránili a tých ľudí som si získal. Čiže takto by som to objasnil, že bola to len taká funkcionárska vec a bolo to také podrýpnutie, že no však počkaj, tu máš to, aj tak ti to nedáme. Vyhral si, ale no, osolili mi to. No ale práve v tom Maďarsku, to si ešte počas kariéry spomínal viackrát, že z toho Maďarska ti dlhujú pomerne veľký obnos peňazí, takisto aj z Číny ti nevyplatili všetko. Ako to nakoniec dopadlo? No, tak nakoniec to dopadlo tak, že doteraz to tam nie je a nebude. Ale to sú proste niektoré veci, ktoré naozaj aj teraz dávame na to pozor aj s našou asociáciou. Samozrejme nielen my, ale aj druhá asociácia, ale dávame na to pozor, aby naozaj tie zmluvy boli korektné, aby všetko, čo tí hráči sa podpíšu, aby sa aj dodržalo. Lebo väčšinou, keď na začiatku, keď vtáčka lapajú, pekne mu spievajú, tak všetko je ideálne, ale väčšinou si musíme uvedomiť, že žijeme v turbulentných časoch a práve tie zmluvy musia byť veľmi dobre, korektne ošetrené a naozaj musím povedať, že už poslednú dobu aj u nás v lige sú veľmi dobre nastavené tie zmluvy a dávame pozor na to, aby sa nestávalo to, čo sa stávalo nám, že vlastne prídeme o tie peniaze a nikdy ich už neuvidíme. Takisto v Číne. No, tam sme sa dohodli našťastie na nejakom jednom mesačnom odstupnom, ale to naozaj tá podstatná časť tam zostala a to je vlastne, keď som chcel hrať ďalej, tak tam bola klauzula, že keď chcem ďalej, tak oni to nepodpíšu dovtedy, keď sa nevzdám vlastne 60% z tej sumy. Takže keď som chcel hrať ďalej, tak som sa musel oželieť. Ale hovorím, to je presne to, čo nejakým spôsobom ja mám za úlohu ako člen výkonného výboru, aby som dbal na to, aby sa nastavili tieto veci a aby sa korektne dodržiavali zmluvy, ktoré sú u nás. Myslím si, že sme sa veľmi, veľmi posunuli a dávame pozor a je to, myslím si, na veľmi dobrej ceste, aby skoro 100% náhrada škody, keď niečo vyskytne, aby bola. Čítal som aj taký rozhovor, kde si hovoril, že namiesto mzdy, tuším v Zlíne to bolo, vám dávali nejaké fritézy alebo mikrovlnky. Takže ona bola asi spokojná, nie? Že pribíjajú spotrebiče. Žena nebola vtedy spokojná, alebo nebola. Ale áno, tak ty si mal kde variť. Áno, hej, tak priniesol som to domov vtedy a mali sme bohaté Vianoce u našich a presne to bolo v dobe v Zlíne. To bolo vlastne tie doby, keď to bolo také kostrbaté a naozaj tie vymožiteľné z toho práva alebo niektoré veci boli náročné. Ale ako v rámci finančnej kompenzácie bolo to fajn, tak prišiel som do obchodného domu, myslím, že to bolo v Luhačoviciach. A tak som im povedal, mal som taký šek a som to tam predložil, tak si vieš predstaviť, že
že naraz si kupoval, čo ja viem, rakety, dušbády, korčule a rôzne hygienické veci a svetrov a všetko, tak som prišiel jak nabalený, jak rumunskí kamionisti a som prišiel domov plné auto veci. Mama tá zaujímala, že kde si bol, čo si to robil. Hej. Takže aj to sú také úsmevné veci, ale teraz naozaj tak aj to spomínam. Aj teraz som tam bol pozrieť v Zlíne a videl som tam mojich kamarátov, ktorí pracujú vo vrcholnom manažmente klubu a teším sa niekedy, keď budem mať trošku viac času, že pobehám všetky tie kluby aj v tom Maďarsku. To som tam bol teraz, keď som bol v Balatone pozrieť, tak som sa vracal, tak som bol pozrieť ten klub, kde vlastne som hrával, kde som získal korunu kráľa strelcov. Tak to bolo také veľmi pekné, že ten klub napreduje, aj keď nehrá teraz ligu a aj ten Zlín bohužiaľ vypadne z Českej ligy, ale fungujú tie kluby. A mám tam, to je fajn, že prídeš a vždycky máš nejakého človeka, ktorého z tvojich rokov, pred 20, 30, 40 rokov, už skoro, že sú tam tí ľudia a že pracujú pre ten klub a mám všade taký povedal kamarátov, na koho sa obrátiť a hlavne aj čerpám aj z týchto možností, kde mám tých všetkých mojich kamarátov alebo známych v tých kluboch, takže máme možnosti zahrať s tými old boys a to sú aj tie fajn veci, že mapujeme tých našich bývalých hráčov, kde hrávali po tej Európe, v Čechách, na Slovensku alebo v zahraničí a chodíme na výročia, na nejaké spomienky a pripomína sa krásne časy, ktoré sme spolu zažili. Aby to nevyznelo tak, že si fungoval iba v kluboch, ktoré mali nejaké finančné problémy, tak kde to naopak bolo také, že najlepšie, že si aj niečo odložil možno? Tak samozrejme, týchto bolo menej ako tých horších. Ako ja nemal som veľmi dobrú, by som povedal, šťastnú ruku niekedy, alebo moji manažeri, alebo rôzne situácie, kde ma vlastne to vyplulo tak, že ten klub mal viac vždycky problémov finančných, aj keď hrali vysoké pozície, ako to, čo bolo naozaj špičkové. To, čo bolo špičkové, to bolo v Nemecku a to bolo naozaj. Bolo to síce už pred 25 rokmi, ale myslím, že doteraz u nás možno skoro žiadny klub nemá také špičkové alebo parametre, ako vlastne mal ten nemecký klub a tam naozaj tie veci, to bolo súčasť, to bolo jasné dohodnuté veci od marketingu až po výplaty, až po všetko, čo malo byť, tak sedelo. Takže to sú také veci, ktoré naša spoločnosť sa musí naučiť, ale spomínam si na Nemecko, že tam to všetko klapalo a bolo to zaujímavé. A práve do Nemecka si sa mohol aj vrátiť, pokiaľ viem, po jednej vydarenej sezóne, tuším v Artmedii to bolo vtedy, a aj si bol na skúške, ale nevyšlo to. Ale napokon si zvolil zaujímavejší angažmán, išiel si do Číny, čo si už viackrát spomínal, a bol si vlastne prvý Slovák, ktorý hrával v čínskej najvyššej súťaži. Takže neľutuješ tento krok tak spätne, lebo naozaj bol to asi taký pohyb do veľkého neznáma? No to bol absolútny pohyb do neznáma. Odtedy ma volali, že Marco Polo, hej, ale to bolo absolútne vec, ktorá. Bol som už nie že nasrdený, ale bolo to taká rýchlovka, že som nestihol ani reagovať a to si viem, že to mi zavolal manažer. Som bol niekde v posilke a naraz som sa ocitol na letisku a letel som do Pekingu. Ale na margo toho leta, to bolo veľmi zaujímavé leto, lebo tam som bol asi na 3 skúškach a tie skúšky nie že dopadli zle, to boli práve že veľmi dobré. Ja som hral aj výborne, mal som fantastickú prípravu s jedným francúzským mužstvom, Le Créteil sa to volalo, vtedy hrali druhú francúzsku ligu a bol tam vynikajúci tréner, ktorý potom vyhral Ligu národov, Africkú ligu národov. A tam som mal fantastický základ a vtedy som sa vrátil, mal som ísť ešte na jednu skúšku. No ale vtedy už som to nejakým spôsobom nedal, vrátil som sa, mal som odohrať v Petržalke prvé kolo, ale odišiel som akurát hneď do Nemecka. Potom som sa zase, jak si hovoril, do tej Číny, to bolo rok na to, predtým vlastne, to bolo ohľadom tej Číny, to som sa zobudil niekde, ani som nevedel presne kde, bola tma, bolo strašný hluk a ja som zistil, keď som otvoril okno, že som niekde v mravenisku, hej. A to, že som tam stratil batožinu, že tam vlastne som sa nikým nevedel dohodnúť na základných veciach, tak to boli také veci, že to je naozaj na knižku, ale bola to fantastická skúsenosť, hej. Prvý zápas sme hrali v Pekingu s majstrom, hej.
Peking Guang sa to volalo vtedy a to bol na olympijskom štadióne, vtedy bol ten ešte, nebol nový, bol ten starý, to bol mramorový štadión a naraz tam bolo strašne veľa ľudí. Ja som vlastne mal trénoval strašne málo a si pamätám tie moje prvé zážitky v tej Číne, ja som sa nestihol ani zorientovať a už sme hrali ligu. Ja som 2 mesiace vtedy predtým veľmi málo trénoval, len sem tam také skúšky. No a bol to síce nevydaraný angažmán, ale na obrovské skúsenosti som nabral a viem, že pred tým angažmánom, ktorým som mal ísť do Číny, tak som mal podpísať v Dallase, nie v Kansas City, v americkej Major League Soccer a manažer mi trošku, by som povedal, ublížil vtedy to, že ani tú kartu, alebo vtedy boli videá, sa posielali s tvojimi gólmi a tak ďalej. No a nejakým spôsobom to ani neposlal. Mne povedal, že to poslal, mal výhodné možnosti zarobiť na mne v Číne, tak vlastne som sa to dozvedel až potom po konci angažmáhu, keď sme sa nejakým spôsobom rozišli dosť v nedobrom, že vlastne mňa čakali v Kansase a ja si myslím si, že do dneska by som žil v Amerike. Tak namiesto Ameriky si mal Čínu. O Číňanoch sa zvykne hovoriť, že keď tam príde nejaký Európan medzi nich, tak na ňoho, alebo človek zo západného sveta, keď to tak nazveme, tak na ňoho pozerajú tak nejak cez prsty, tak škaredo. Mal si takéto skúsenosti? No, hovorím, že ten celý príchod bol taký, že mal si pocit, že si na Marse, hej. To si prišiel do úplne obrovského mesta, ktoré malo 13 miliónov, 12 miliónov ľudí. Prišiel som ja som vlastne 2 týždne bol na hoteli a sa dohadovali tie naše kontrakty a tie všetky motanice, čo to bolo. Potom som išiel vlastne na ten prvý tréning a vlastne mi centrovali lopty, že aby videli, ako zakončujem. Hej. Čiže to bolo tak, keď donesiete nejakých ľudí na skúšku, že či vôbec vie držať hokejku, alebo kopačky, alebo loptu v rukách. Hej. Takže to boli strašné veci. Niekedy teraz už mi to na smiech, ale akým spôsobom to bolo. Ale už aj ten civilný život, keď som vlastne potom z hotela dostal taký byt, našťastie to bolo, že nebol som v tej baze, ako sa hovorí, ktorá bola 30 km od mesta. To bolo vojenské centrum, kde boli sami vojaci a my, hej, ten klub. No a tam sme chodili aj na tréning, čiže mňa vozili každé ráno a každý večer ma vozili späť autom. No a ten život, vlastne ten súkromný život, čo som tam vlastne trávil sám, našťastie som tam mal potom kamaráta, ktorý tam bol z bývalej Jugoslávie, no a jedného Peruánca, ktorý vlastne to nedal pred koncom ligy a ušiel, hej, lebo proste to boli obrovské tlaky aj na sociálny život a tak, no ale tak, keď som sa prechádzal takto po meste, tak samozrejme tí ľudia na mňa zazerali, ja som bol taký vyšší, vtedy som aj vlasy mal, som aj blondiák bol, modrooký, tak všetci kúkali, keby som naozaj pristal niekde z Venuše v skafandri. No a jedna taká príhoda bola, ktorá bola taká veľmi úsmevná, teraz veľmi úsmevná, vtedy to bolo také veľmi komické. Bol som strašne hladný, ja už som nevedel, kde, tak išiel som do jednej reštaurácie, som sa stratil vlastne, lebo som zabudol niekde. Nemal som takú hotovosť na taxík, no tak ale nejaké peniaze som mal, hovorím, tak čo, skúsim ísť do nejakej reštaurácie miestnej. Tak som vošiel do reštaurácie, ale zvonku to vyzeralo strašne, že to je malá reštika. Otvoril som dvere a to bola jak hala, povedzme príletová hala, tam bola obrovská hala a bola samá ľudí, ktorí sedeli pri stoloch a spievali a kričali a proste tam bolo hlučno, fajčili a neviem čo. Ja som otvoril dvere, vôjde Slovák, no, na Európan, vyšší modrooký, vôjde tak a si predstav, keď vypnú zvuk na televízii, tak keď vypnú zvuk, tam by si normálne hodil pohár, tak by si ho počul. A naraz, keď pustíš video, postupne sa ten zvuk zase zvyšoval a naraz tí ľudia omámení, že čo toto prišlo, že hej, naozaj. Tak nakoniec som si k nejakomu stolu sadol, no a potom sme už sa tam hojdali, kamarátili, pivo bolo zadarmo, tak sme si tam len platili. Som sa tam niekde prichmotril, najedol som sa výborne, pokecali sme do dneska, neviem vôbec, o čom sme sa rozprávali, ale boli to veľmi úsmevné príbehy. Takže veľa zážitkov, veľmi ťažká anabáza v Číne, ale tam nikto to nebude mať dodnes ľahké. Práve na tú kuchyňu som sa chcel opýtať, lebo čínska gastronómia je známa rôznymi takými pre nás bizarnými vecami. Čo bolo také najzaujímavejšie, čo si tam jedol? Tak no,
To mi zase povedali tí moji veľmi príjemní spoluhráči, ktorí si robili väčšinou so mňa srandu, alebo za to, že mám chlpy a že zarastám a tak ďalej. Tak vždycky ma nejakým spôsobom štípali, bo pozerali a že prečo oni nemajú a ja mám a tak ďalej. No a to jedla, tak vždycky mi vystrojili, tak hovorím, že čo je dneska? Hej, tak nejakou lamavou čínštinou som povedal, že ugala, že kedy. A že čo? Hej, a on, že danky. To mi hovorí, nie danky, sorry, prepáč, že chicken, hej. Chicken, že akože kuracie. No tak stále som jedol kura, ale po tých 2 mesiacoch sa mi to zdalo nejaké divné, stále každý tretí deň bol nejaká divná iná chuť toho kurčaťa. Tak potom, keď na záver už trošku viacej som už bol zbehlý, alebo tak mi hovorili, vieš, čo si to jedol? Ja hovorím, nie, že somára. Ja hovorím, no takže jedol som aj somára. A samozrejme, tak ako, nebolo to zlé, lebo to bolo v všetkých tých komáčkach, ale tá ich gastronomia je absolútne úplne iná, čo je tá čínska, ako tá kantónska, každá tá časť tej Číny má vlastnú kuchyňu, ale majú rôzne také divné zvyky, ktoré som dodnes akože nejak nepochopil, alebo sú nejaké, by som povedal, nejaké guzdiózne, že to všetko to hádžu po zemi a rôzne zvuky vydávajú, ktoré sú negustíozne v rámci stolovania. Ale točí, také obrovské stoly sa tam točia a jedneš tam. Paličkami som sa naučil a teraz každý, keď ideme niekde, tak som frajer, lebo viem s paličkami. Takže aspoň takéto úsmevné veci to mám. Čiže tak gastronomia, no samozrejme, kým som prišiel, tak kým si moja črevná kultúra zvykla na tie rôzne baktérie, ktoré som tam do seba dostal, tak som schudol nejakých 7 kg v prvých mesiacoch a tak kým som sa dohnal, tak to bolo náročné, ale zažil som si tam aj žltačku, ktorú som potom zistil, že som mal. Čiže veľmi náročné na človeka, ktorý tam príde a nie je očkovaný. To je veľmi zaujímavá téma, o ktorej by sme sa mohli rozprávať celé hodiny, naozaj, možno aj knihu by si o tom mohol napísať, ale poďme ďalej, pretože čas nás tlačí. Počas kariéry si hral s veľkým množstvom naozaj kvalitných hráčov. Kto vyčneval medzi nimi? Kto bol taký najlepší, s kým si hral? No tak bolo to veľa zaujímavých hráčov, ktorých vlastne na Slovensku, s ktorým som hral, alebo proti ktorým som hral. Mal som jemne možnosť zažiť Peťa Dubovského. Samozrejme, teraz čo hrávame s chlapcami, s našimi internacionálmi, hej, či boli mojimi trenérmi, pán Galis, pán Petráš, pán Nebohy Adamec, či Vlado Weiss, alebo pán Daňko, alebo Dušan Ujheli, to legendárni tréneri, alebo hráči ako je Kinder, Pecko, Tomáš Stupala, Šaňo Vencel, Molnár, chlapci, ktorí naozaj dosiahli veľa v živote, alebo moji kamaráti, čo je Robo Semník, Vlado Zvara, alebo Robo Tomášek, ako som povedal zo Slovana, z Interu, Janko Solár, Maťo Obšitník. To sú všetko ľudia, strašne nerad by som niekoho zabudol, či už prezidenta Unie ligových klubov Ivana Kozaka, s ktorým sme hrávali, ale v zahraničí, keď som hrával proti sem tam, tak sa mi podarilo hrať proti Morientesovi, ktorý hrával za Real Madrid, alebo Blankovi, ktorý proti Senetien sme hrali, a Poetovi, či už proti Chelsea, alebo proti rôznym zápasom v týchto porovnávací týchto ľudí. Niekedy som mal pocit, keď sme hrávali vonku, že sú na motorček nastavení a naozaj som videl, či už prípravných zápasov niektorých hráčov, ktorí naozaj patrili do svetovej špičky a boli to úžasné zážitky v rôznych tréningových kempoch, ktoré som mohol absolvovať. Futbalisti si po zápasoch radi vymieňajú dresy. Máš nejakú svoju osobnú zbierku a kto v tejto nejak vyčnieva, ak si ich teda odkladal? No, práve to je to, že z takých by som povedal, teraz by som veľa vecí urobil ináč. Keď som mohol si tie dresy meniť, tak nejakým spôsobom som si ich nemenil. No ale sem tam mi pristali nejaké naozaj z Číny, mám tie svoje dresy a niektoré dresy som aj daroval, či proti Parme, keď sme hrali, alebo myslím si, že tam sme hrali proti Girondin Bordeaux, alebo nejaké dresy mám doma, ktoré som hral či už za reprezentáciu, či mládežnickú, alebo proti klubom z Európy, alebo mojich klubov, čo som hral, či Slovan, či Inter, alebo kluby, čo myslím, že mám to hodené v jednej veľkej taške. Raz za čas si tam pozriem, ale my sme sa tam pozrieť,
čo tam je, ale je tam taká, by som povedal, rôzne zoskupenie tých dresov, ktoré mi pripomínajú tú moju kariéru alebo zápasy, proti ktorým som hral. Aký bol tvoj koniec kariéry? Bál si sa toho, čo príde po nej? Práve, že vtedy som sa nevedel, čoho sa mám báť. A to je to, čo stále sa zase vraciam k tomu, že sa snažím učiť, alebo pri tej duálnej kariére, alebo nabadať tých mladých hráčov, aby naozaj sa učili, aby sa vzdelávali, aby robili všetko preto, aby neprišli do konca kariéry nepripravení, ako sme prišli my, alebo tá staršia generácia, ktorá naozaj nemala ani možnosť nejakého lektoringu, alebo nejakých sociálnych sietí, alebo ničoho, ktorí vlastne im ukazovali tie ťažké veci tých hráčov po futbalovej kariére, lebo naozaj tam je veľa nástrah, hlavne ten spoločenský ranking ide dole, aj finančný ranking, niektorý samozrejme iba 1% dokáže nahodobiť taký majetok, aby nemuseli vôbec pracovať. Ale aj keď nahodobíš ten majetok, tak je veľmi rýchlo, keďže si nepripravený a nie si fundovaný v tých nejakých rôznych svojich tých životných, poživotných možnostiach, ktoré ti život ponúka, alebo nástrahy, ktoré ti život ponúka, tak nie si pripravený na ten život a veľa tých mojich kamarátov skončilo veľmi zle na tom finančne. Prišli o všetky peniaze a mali ich veľmi veľa. Hej. Niektorí naozaj už tu nie sú, lebo vlastne nezniesli ten tlak a to všetko, čo vlastne ten sociálny tlak, ten emočný tlak, ten pokles záujmu od teba a to, že vlastne sa nevieš nejakým spôsobom dostať do toho života po živote, je to úplne niečo iné. Je to niečo, ako keď vyjde väzeň po 25-30 rokoch z väzenia a príde do úplne iného života, absolútne nepripravený, tak snažíme sa robiť osvetu a snažíme sa pomáhať aj cez Losku, aj cez naše združenie kanonierov, internacionálov, možnosť nejakých zdravotných benefitov, nejakých sociálnych benefitov a to je tá naša úloha a každého nabadám, aby keď budú mať nejaké problémy, aby nás nejakým spôsobom kontaktoval, že nie sú tu sami, vieme im pomôcť, prežili sme to alebo prežívame tieto veci a snažíme sa pomáhať aj našim chlapcom, ktorí sú s nami, aj ľuďom, ktorí prídu do tohto veku a vieme im pomôcť. No, asi sa to nedá úplne pár slovami povedať, ale čo by si odporúčil tým futbalistom, aby robili, alebo aby práve že nerobili, aby nedopadli práve tak, ako si spomínal, vo veľkých ťažkostiach? Nerobili. Tak viete, ten život toho profesionála futbalista slávneho vám prináša rôzne benefity, rôzne pohľady iné, keď vám ide. Keď si pozrieme teraz tie víťazstvá v tých pohároch, víťazstvá v líge, víťazstvá v rôznych anketách, tak všetci sú kamaráti, všetci vám drukujú, ale všetko to je položené na strašne krehkých nohách. To znamená, že tak ako sa vám darí, môže sa vám nedariť. Môžu prísť zdravotné problémy, môžu prísť životné problémy, môžu byť životné tragédie. Niečo sa môže stať. Preto nabádam stále, aby sa nejakým spôsobom nedávali iba na jednu možnosť byť profesionálnym futbalista, ale nejakým spôsobom študovali, mali školu, učili sa jazyky a hlavne nejakým spôsobom vyhľadávali odbornú pomoc ľudí, ktorí im vedia nejakým spôsobom pomôcť, akým spôsobom vedia vlastne riešiť aj investície, ako si vedia nájsť prácu. Hej. A samozrejme najdôležitejšie, čo je v tomto, je pre nás je rodina, domov, zázemie, ktorí nám vlastne pomôžu po kariére v tých ťažkých rokoch po skončení profesionálnej kariéry a vtedy vlastne zisťujeme, že koho máme vedľa seba. Ty si vyskúšal potom po kariére aj trénerskú činnosť zo pár rokov. Ja si ťa pamätám z Domina, z nižšej ligy a zdalo sa mi, že tam si to tak veľmi prežíval tie zápasy a vyzeralo to tak, že si sa v tom našiel, no ale opustil si potom toto remeslo, takže nebolo to pre teba? Ja si myslím, že bolo, lebo môj otec bol špičkový reprezentačný tréner síce basketbalu, aj klubový. A mama takisto. Obidvaja boli vyštudovaní profesori telesnej výchovy a boli obidvaja tréneri a nejakým spôsobom dávali tie svoje skúsenosti ďalej. Vyskúšal som si to. Ja som neskončil preto, že by som nebol dobrý tréner alebo že ma to nebavilo. Ja som skončil preto, alebo som si dal pauzu len preto, lebo som chcel
Tréner môže ovlivniť len pár hráčov, pár ľudí. Ale na cestu možno ťažšiu som sa dal preto, lebo môžem ovlivniť, by som povedal, masu ľudí. A možno celé spoločenstvo. Možno začať projekt, ktorý vlastne bude možno o 10 rokov, jeden pilotný projekt, ktorý sme začali, môže zachrániť tisíce životov, môže dať možnosť žiť strašne veľa ľuďom. A môže sa nájsť, môžu sa vyvarovať strašne veľa problémov, ktoré sme mali my. A preto som odišiel vlastne pomáhať či hráčom, alebo do výkonného výboru, aby som nejakým spôsobom mohol pomôcť kanonierom, internacionálov prehlbiť tu. To nerobíme pre seba, to robíme naozaj to, keď človek pochopí, že to robí pre možno budúce generácie. A som rád, že sme naštartovali tento pilotný projekt International Cup League kanonierov a aj v Loske, keď zastupujeme tých hráčov a pomáhame im, aby rozmýšľali. Už je len pár hráčov, ktorým kvázi zachránime život alebo nejakým spôsobom pomôžeme v tých svojich problémoch, že nebudú len pozerať na to, že budú z nich fantastickí futbalisti, ale že pôjdu do školy, vyštudujú, dokážu vlastne krásne prejsť po športovej kariére do iného života, tak to je možno také nejaké poslanie, ktoré som si dal. A teraz, keďže Pán Boh mi nedal možnosť mať zatiaľ rodinu a ani deti, tak venujem sa tým viac toho voľného času dávam týmto našim 3-4 projektom, ktoré by som za normálnych okolností časovo nezvládol. Predpokladám, že vo voľnom čase aj sleduješ dianie vo futbale, aj v tom slovenskom. A práve to by ma zaujímal tvoj názor na našu ligu. Slovan ju opäť pohodlne ovládol. To ťa asi neprekvapilo. Tak samozrejme, Slovan má fantastický káder. Oproti tým ostatným má obrovskú možnosť výberu. Má finančné krytie a bolo by to veľmi divné, keby Slovan neovládol Slovenskú ligu s takým rozpočtom a s takou kvalitou. Ale je dobré, že v našej krajine a ten Slovan naozaj, aby ten prezentoval v zahraničí kvalitný klub s krásnym štadiónom, s veľkou históriou a je dobré, že aj Trnava, aj Dunajská im sekunduje a tie ďalšie kluby nejakým spôsobom trošku im aj sem tam aj šliapnú na päty a čo najviac klubov budeme mať v Európskej lige a čo najviac bodov, aby sme tým rankingom trošku viacej si polepšili, tak ako naši bratia Češi, ktorí majú oveľa väčšiu možnosť hrať v tých európskych súťažiach. Takže sledujem, prajem každému klubu, aby čo najlepšie pracoval aj s mládežou, aby sme vychovali talenty, vychovali ďalších špičkových hráčov pre ďalšie generácie. A to je naša úloha, aby sme nejakým spôsobom, či už staršiu generáciu alebo mladšiu generáciu, aby sme znova navrátili na ihriska a pracovali na vyhľadávaní tých super talentov, ktoré nám budú robiť radosť v budúcnosti. Slovan má prestarnutý tím, tie opory, či už Gruzínci, alebo Ďuro Kucka, Vlado Weiss sú už za Zenitom. Myslíš, že sa podarí Slovanu ich nahradiť vôbec? Tak tá šanca je vždycky, samozrejme, je to ďalší obrovský level, tá kvalita musí byť ešte väčšia ako je teraz. Áno, má, by som povedal, prestarnutý káder, ale tak jak títo hráči prišli a zabudovali sa do tímu a držali naozaj kvalitu toho tímu, tak Slovan teraz bude musieť zamakať nie len marketingu, ale hlavne na manažerskom poli a nájsť tých hráčov, ktorí nahradia týchto špičkových hráčov. My sme viackrát opakovali, že ty si bol vynikajúci útočník, najlepší strelec Maďarskej ligy. Najlepší strelci našej ligy, Barsegian a Polievka, dali tento rok po 13 gólov, čo nie je veľmi veľa. O čom to svedčí? Je naša liga defenzívna, alebo jednoducho tí kvalitní ofenzívni hráči u nás nepôsobia? No to je taký dlhodobý problém a myslím, že to už je tak, začalo to pred 15 rokmi, cca 20-15. Mám pocit, aký by ubúdalo takých tých fantastických, kvalitných hrotových útočníkov, kde vlastne, keď si dal za sezónu 10 gólov, to bola taká slabá sezóna. Hej. Takže práca na tom je na nás, aby sme znova, neverím tomu, že tí útočníci zmizli, alebo čo, že sa nerodia. Rodia sa, ale možno sa niekde strácajú.
v tom chybom, v tých projektoch a vlastne tí tréneri ich nejakým spôsobom nevyhľadávajú, lebo máme to zle nastavené. Musíme sa všetci nejakým spôsobom sadnúť a znovu prinavrátiť to, lebo naozaj okolo nás za našich časov bolo tak, že ty si sa vlastne veľmi ťažko mohol dostať do reprezentácie, mal si 10 konkurentov na jednom poste a keď si dal nejakých 10 golov, jak som povedal, v lige, tak nikto možno, že nemihol ani s tebou prvú. Takže tak. Tak, čas nám vypršal, tento rozhovor teda musíme ukončiť. Ja ti ďakujem, Tomáš, že si našiel čas. Ja ďakujem takisto za možnosť a prajem všetko dobré. A už sa tešíme na ďalší zaujímavý rozhovor s ďalším bývalým vynikajúcim futbalistom. Tak dovidenia a do počutia.